Milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní relácie UPC informuje, relácie pre všetkých užívateľov televíznych, internetových a telefónnych služieb spoločnosti UPC Broadband Slovakia. Aj tentokrát sme pre vás pripravili množstvo noviniek, dobrých správ a súťaží o hodnotné ceny. Na aké nové stanice v programovej ponuke sa môžete tešiť? Aké nové relácie a populárne seriály pribudnú vo vysielaní vašich obľúbených programov? A mnoho ďalších zaujímavých informácií už o chvíľu. Ostaňte s nami pri vysielaní UPC Express, o chvíľu sa dozviete viac. Ponuku programov služby UPC Digital pravidelne rozširujeme o nové, divácky atraktívne televízne stanice. Obohatili sme ju opäť aj v týchto dňoch, a to hneď o 3 nové stanice, pričom všetky 3 nájdete v balíčku Basic. Ide o stanice Sport 1 HD, Nickelodeon a Food Network. Športový kanál Sport 1 patrí medzi vysokokvalitné a etablované športové stanice, ktoré ani nie je nutné osobitne predstavovať. Jeho vysielanie vo vysokom rozlíšení však prináša nielen zápasy, súťaže a športové magazíny, ale exkluzívne aj novú sezónu pretekov Formuly 1. Na ňu stanica Sport 1 HD získala vysielacie práva až do roku 2017. Druhým prírazkom v ponuke UPC Digital je stanica Food Network, ktorá sa venuje gastronómii. Orientuje sa na varenie a pôžitky z dobrého jedla a nájdete ju na kanálovej pozícii číslo 56, taktiež v balíčku Basic. No a do tretice obľúbený detský kanál Nickelodeon, ktorý bol doteraz dostupný v balíčku Plus a ktorý od 1. apríla nájdete aj v balíčku Basic. Nickelodeon je jednou z najpopulárnejších detských televíznych staníc a medzi jej najznámejšie programy patria napríklad seriály Tučniaci z Madagaskaru, SpongeBob, Kung Fu Panda a mnoho ďalších. Teraz sa môžete zapojiť aj do súťaže na našej internetovej stránke www.upc.sk a vyhrať jednu z darčekových tašiek od Nickelodeonu. Po pridaní týchto nových programov v ponuke UPC Digital nájdete už takmer 160 televíznych programov všetkých žánrov, vrátane 27 staníc v HD kvalite. A teraz dobrá správa pre filmofilov a osobitne pre fanúšikov populárneho seriálu Hra o tróny. Od pondelka 13. apríla od 5:30 do 10. hodiny večer spoločnosť UPC pre všetkých užívateľov služby UPC Digital bezplatne sprístupní vysielanie prémiových televíznych programov HBO a HBO HD. Všetci diváci digitálnej televízie UPC Digital, bez ohľadu na to, aký balíček tejto služby využívajú, si tak budú môcť vychutnať premiéru novej série úspešného seriálu Hra o tróny. Vysielanie programov HBO a HBO HD bude všetkým užívateľom služby UPC Digital sprístupnené automaticky. Samozrejme, tento seriál si môžete pozrieť aj v online videotéke HBO Go, ktorú získava každý užívateľ balíčka HBO bezplatne ako bonus. Vážení diváci, čo by ste povedali na taký 10-dňový zájazd do Kanady, vrátane návštevy prírodnej rezervácie Hope, v ktorej sa vzorne starajú o voľne žijúce divoké zvieratá? Tak presne takýto úžasný výlet môžete teraz vyhrať v súťaži dokumentárnej stanice Viasat Nature, ktorej relácie sa nakrúcajú okrem iného aj práve v tejto rezervácii. Jeden víťaz zo Slovenska spomedzi divákov digitálnej televízie UPC získa v rámci výhry letenku do Kanady, zabezpečené je samozrejme aj ubytovanie a strava a dokonca aj vreckové. No v prvom rade bohatý program pre víťaza na každý deň. Súťaž o stanicou Viasat Nature potrvá od 1. apríla až do 1. júna tohto roku a zapojiť sa do nej môžete na našej internetovej stránke www.upc.sk. Nájdete tu zároveň všetky informácie o súťaži, vrátane podmienok, účasti a súťažnej prihlášky. Optický internet od UPC ponúka vysokorýchlostné, dátovo neobmedzené internetové služby pre všetky skupiny užívateľov. Od začiatočníkov až po tých najnáročnejších užívateľov. Od marca si svoju internetovú službu, šitú na mieru, môžu vybrať aj seniori. Internet pre seniorov je novou internetovou službou v našej ponuke, ktorá je určená výhradne pre seniorov vo veku nad 62 rokov.
Za zvýhodnenú cenu iba 5,90 €, seniori získajú dátovo neobmedzené internetové pripojenie s prenosovou rýchlosťou až do 10 megabitov za sekundu, vrátane prenájmu Wi-Fi modemu. A pretože si v spoločnosti UPC uvedomujeme, že niektorí seniori majú slabšie internetové zručnosti, od 21. marca tohto roku sme odštartovali bezplatné internetové kurzy pre seniorov. Cieľom projektu, ktorý má názov Klikni na to babka, klikni na to detko, je pomôcť seniorom získavať základné zručnosti pri využívaní internetu. Aj týmto spôsobom sa snažíme pomôcť ľuďom v seniorskom veku o ich jednoduchšie začlenenie sa do moderného digitálneho sveta. Na týchto kurzoch získavajú seniori množstvo praktických a užitočných znalostí o využívaní internetovej siete. Naučia sa napríklad, ako stiahnuť fotku z mobilu alebo fotoaparátu a poslať ju e-mailom, ako a kde vyhľadať správy, informácie o receptoch, cestovných poriadkoch či úradné informácie, ako si založiť e-mailovú schránku, komunikovať cez internet s rodinou a tak ďalej. Kurzy, ktoré spoločnosť UPC organizuje s Jednotou dôchodcov na Slovensku s jej krajskou organizáciou v Bratislave, sú bezplatné a konajú sa každú druhú sobotu v budove UPC na Ševčenkovej ulici v Bratislave. O tom, že ide o naozaj zaujímavú iniciatívu, svedčí aj plná obsadenosť kurzov vo všetkých termínoch až do konca mája. Záujemcovia o internetové kurzy pre seniorov môžu získať viac informácií na internetovej stránke www.upc.sk/senior, kde nájdú zároveň aj kontakt a účastnícku prihlášku. Vážení diváci, našimi dnešnými hostiami sú Ondrej Vácha a Petra Zeminová zo spoločnosti AMC Networks International Central Europe, ktorá zastupuje viac ako 20 televíznych programov, vrátane programov Sport 1 a 2, filmovej stanice AMC či obľúbeného kanálu TV Paprika. V súvislosti s rodinou televíznych staníc AMC prišlo v uplynulých týždňoch k viacerým zaujímavým novinkám. Jednou z nich je, ako sme už dnes v našej relácii spomenuli, zaradenie stanice Sport 1 HD, ktorú môžu sledovať aj diváci digitálnej televízie UPC. Ondrej, môžete nám priblížiť, na aké novinky sa môžu diváci tešiť vo vysielaní stanice Sport 1 HD? Hlavní novinkou a zároveň vlajkovou lodí našich sportovních stanic jsou závody Formule 1. V balíčku F1 divák najde páteční tréninky, sobotní kvalifikaci a závod samotný. Plně vybavené moderní studio, profesionální analýzy, komentář v rodném jazyce pro Českou republiku a Slovensko, on-site reportér, který přinese záběry a novinky ze zákulisí závodu, doprovodné závody GP2 a jí zmiňovaná HD kvalita zaručují divákovi prvotřídní sportovní zážitek. Formulí samozřejmě nekončíme. Španělská fotbalová liga, kvalifikace na mistrovství světa ve fotbale, házená a mnoho dalších sportů, které si mohou diváci vychutnat v HD kvalitě, jen potvrzují silné postavení našich sportovních stanic. Ďakujem, Ondrej, tak to sú rozhodne skvelé správy pre športových divákov, obzvlášť pre fanúšikov Formuly 1. K zmene ale prišla aj vo vysielaní filmovej stanice AMC, ktorá nadviazala na vysielanie MGM. Čo táto stanica pod novým názvom priniesla divákom? Viem, že niektoré seriály, ktoré sú aktuálne vysielané v ponuke AMC, patria medzi absolútnu svetovú špičku a diváci ich na televíznych obrazovkách môžu vidieť tak povediac hneď po ich svetovej premiére. Ano, máte pravdu. Naším cílem je naservírovat divákovi nové seriály co nejdříve po premiéře v USA. To nejlépe do 24 hodin. Stanice AMC vysílá ty nejlepší celosvětové seriály s nejvyšším hodnocením v kombinaci s nestárnoucí filmovou klasikou z předních filmových knihoven. Vytváří tak ideální mix pro každého diváka. Od listopadu jsme vysílali seriály jako PC Rebelové, Zlom, prvotřídní seriál Fargo a seriálovou předehru Better Call Saul k světoznámému perníkovému tátovi. A chystáme mnohem více novinek, jako je třeba seriál, který dějově předchází fenoménu živý mrtví. Petra, ďakujem. Spoločnosť AMC je taktiež ale zástupcom aj kulinárskej stanice TV Paprika. Ondrej, rád by som sa spýtal, aké novinky ste pripravili pre jej divákov v nadchádzajúcom aprílovom období? Všichni milovníci dobrého jídla se budou ve vysílání TV Paprika i nadále setkávat se světově proslavnými šéfkuchaři, jako jsou například Jamie Oliver a Gordon Ramsay. Z lokálních tváří stojí za zmínku určitě Laci Horňáček, Markéta Hrubešová a Patrik Bečvář s jejich recepty pro radost.
V létě nebude chybět ani spousta receptů na grilování a lehké pokrmy, které k tomuto období patří. A na druhou polovinu tohoto roku chystáme zbrusinový pořad z vlastní produkce, ve kterém budeme vařit podle receptů našich babiček. Diváci se mají určitě na co těšit. Ďakujem našim dnešným hosťom za odpovede a taktiež za všetky ostatné informácie o naozaj atraktívnych programových typoch a novinkách. Děkujeme za pozvání. A přejeme mnoho příjemných chvil při sledování našich televizních stanic. Dovidenia. Milí televízni diváci, to je odo mňa tentokrát všetko. Viac informácií o službách spoločnosti UPC Broadband Slovakia nájdete samozrejme aj na našej internetovej stránke www.upc.sk, ako aj na profile našej spoločnosti na Facebooku. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa pohody so službami UPC. Dovtedy dovidenia v ďalšom vydaní relácie UPC informuje.